Nie, lebo ja mám strašne rád mrkvu, takže som to skúšal na iný spôsob a ešte sme to urobili tak, že sme slaninou tú mrkvu obalili, dali sme to do alobalu a dali sme to do pahreby. Bolo to veľmi chutné, lebo tá slanina pustila tú chuť. Super! Tak, go! Ne? Mogo? Oh. Bola Drakula? Akože ten normálne? Hej? A ako sa nám to páčilo? Somarina najväčšieho rázu, čo? Tak. Čaute, vidíme sa. Áno, však my oslavujeme štátny sviatok. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste ma zavolali natočiť vašu oslavu. Mám to všetko zaznamenané, ja vám potom samozrejme ten záznam dodám, ale tuto pre majiteľa mám taký darček, pretože rozdávam VHS kazety a toto som si ja pripravil pre vás. Princezná zemlejná, česká pohádka, tak keď budete mať chuť, tak spolu s deťmi si to môžete pozrieť a je to veľmi pekná rozprávka. Dobre, ďakujem. Takže ja ďakujem, dúfam, že sa vidíme aj na budúce a želám vám teda pekný deň. O rok znova. Tak, ďakujem vám veľmi pekne, že ste ma takto prijali. Ďakujem, dovidenia. Pán Klenovský, ja sa vám chcem veľmi poďakovať za to, že som sa mohol prísť na tento festival. Vôbec celá tá situácia s tým listom a ako ste zareagovali, tak mňa to strašne potešilo a posunulo ma to niekam. Ani ešte možno teraz neviem povedať, že kam, ale teším sa, ako tým ľuďom, keď si urobíme zase v stredu premietanie, tak budem môcť rozprávať, ako to tu fičia. A ja verím, že budúci rok by som si mohol nejaký autobus organizovať. Oni sú to síce starší ľudia, ale oni milujú filmy, lebo som ich to naučil a že sa sem prídu pozrieť na to, ako to celé funguje. Povedzte mi, čo to stojí námahy zorganizovať takýto festival, lebo ja by som to chcel urobiť na tej dedine, že nejaké... Ja dúfam, že to bolo pre vás veľmi inšpiratívne. Ja som videl nekonečné množstvo filmov, dobrých filmov. Na tej dedine podarí ten... No ja by som chcel... Ja by som možno navrhol, aby sme sa vedeli o tom, ako takí dvaja riaditelia tých filmových festivalov tam u vás na dedine. No tak riaditeľ, to je veľké slovo. Ale nie, no. Tak to som len taký... By sme si mohli hádam aj potýkať, nie? Ja som Tomáš. A to by bolo veľmi fajn, ja som Zdeno, teda Richard, ale všetci hovoria Zdeno. Ahoj Tomáš, dobre, teším ma. A ja som si samozrejme pripravil pre teba mrkvu, ale ja už ju mám... tak môžem aj asi odkusnúť, keď sme si No ja som videl, že väčšinou to hrížeš ty, tak som si teraz povedal, že si dám ja. Ja by som chcel ešte aj tak, keby som robil ten festival u nás na dedine, poradiť, že čo všetko by tých ľudí mohlo zaujať, alebo aké atrakcie by som pre nich mohol vymyslieť. Musíš spraviť takúto festivalovú atmosféru správnu. A to sa ako robí? A to nemôžeš len, že doniesť filmy. Môžem si kosnúť? Ďakujem. Nemôžeš len doniesť filmy na festival. A môžeš doniesť aj k ním tých hercov, ktorí sa ti páčili. A tvorcov. A my sme tento rok napríklad spravili aj takú vec, to bola nová. Tu v Piešťanoch, Piešťanci všetci dobre poznajú amfiteáter, ktorý sa nám celkom páčil v podstate už od prvého ročníka, ale teraz sme prvýkrát v tom priestore si povedali, že spravíme projekciu pod holým nebom. A to bola celkom vyšla, že proste treba mať tých vecí čo najviac a snažiť sa rozmýšľať cez ten rok, že čo takého spraviť, aby sa tí ľudia tu cítili dobre v kinosále pri filmoch, ktoré majú svoje úvody a ktoré majú svoje Q&A. Máme Dom umenia, čo je festivalové centrum. Teraz kúsok od Domu umenia je stan, ktorý bol väčší ešte ako minulý rok a to bol vlastne také festivalové centrum po zotmení, by som povedal, že proste tam sa tí ľudia stretávali. Tam sa dalo debatovať o filmoch. No. Zase ten stan bol prepojený s tým Domom umenia, takže že z toho stanu sme premietali taký VJing na Dom umenia, čo vyzeralo fajn. Ja to nechcem povedať, že pouťové atrakcie to nazvať, ale skutočne, že proste, že niekde sa deje nejaký koncert, teraz kúsok ďalej je festivalový bar, ďalej je zase nejaká prednáška, to sme mali ďalej ten kursalón, fontánu, takže a medzi týmto priestorom sa pohybujú ľudia, ktorí proste idú z jednej nejakej akcie, akejkoľvek, či je to sprievodné podujatie alebo film, na nejakú inú, tak
Tak toto je asi také, že to ťa tak teší. Mali sme rôzne ešte aj iné súťaže, napríklad sme mali súťaž v nafúkovaní krokodilov. To je super, lebo toľko vecí sa tu deje za tých pár dní. Ešte ohňostroj tu nebol. Ohňostroj nebol. Ale to by ste mohli na tej dedine spraviť. Alebo vypúšťať lampiony, to je tiež také populárne teraz. Tým máme kúpalisko, Eva. Bol som tam, bol. Bol si, áno. Aj na Secret Cinematic? To bolo nádherné. Poslal si SMS-ku? Áno, jasné, že som poslal. Hej, mrkvou som napísal. Mrkvou si No, jasné. Ale to bolo nádherné, ako tá voda sa tak parila, ten odraz toho filmu. Aj ten film bol veľmi zaujímavý. To je nádhera. To je naše festivalové tričko. Také raz tiež možno budete mať. To si tam úplne vážim. Nebude vadiť, keď ja si ho hneď teraz oblečiem? Ne, nebude. Ja už som 7 dní v tejto košeli. Teda super, tak teda ďakujem. Tak sa teším, že si bol. A ja, že som ťa spoznal a že sa uvidíme budúci rok. Dobre, a tie videokazety si všetky zobereš, hej?